Viem, že sa mi pracovala úplne jednoducho, ľahko. Ja som s ním veľmi spokojná, pretože je tam úplne všetko, čo potrebujem. Napriek tomu, že človek napríklad nemá s ním skúsenosti, tak veľmi ľahko sa s ním naučí pracovať. Je tam veľa možností tých rôznych efektov, rámčekov, klipartov. No vlastne všetko, čo som chcela tam do toho dať, tak sa to dalo. Je celkom taký už teraz fenomén táto kniha.